si. Juri, čo sa deje? Monika rodí. Počkaj, hneď som pri vás. Nie, Milan povedal, že to ešte chvíľu potrvá, ale aspoň máme čas všetko zariadiť. Nakupovanie postielky je neskoro. Nie, tá už dávno stojí. Ja požiadam Moniku o ruku. Juri, to si naozaj nevedel vybrať lepšiu chvíľu. Ale tak ako inak, keď to bude mať to najväčšie grády. Pozri, hneď ako porodí, tak to urobím. Lenže práve vtedy bude chcieť byť s dieťaťom sama. Ale ja musím nejako Monikným rodičom dokázať, že to s ňou myslím vážne. Inak ma úplne odpíšu. Juri, posaď sa, prosím ťa. Vieš, tie zasnuby, to by malo byť o vás dvoch. No áno, ale čo skoro budeme traja. Pozri, nie je nad čím uvažovať. Ja už dlhšiu dobu chcem Moniku požiadať o ruku nejakým originálnym spôsobom. No a teraz je tá chvíľa. Lenže to je pre teba tá chvíľa. Porod je pre ženy trochu extrémna situácia, vieš? Ale veď si predstav, aké to môže byť dojímavé. Keď s dieťaťom na rukách dostane ešte aj snubný prsteň. Veď emócia stupňuje emóciu, veď to bude super. Juri, nejdeš na to dobre. Pozeráš zlé filmy. Vidno, že si ešte nebol pri porode. No má to jeden háčik. Nemám ten prsteň. A? No a nevedel by si mi nejaký zohnať? Prosím, ja ti dám všetky svoje peniaze. Závisí od toho celá budúca Wernerovská história. Prosím. Aký chceš? To je jedno. To je úplne jedno, len prosím, nejaký zožeň. To všetko robím len preto, že si na deň malý brat, jasné? Máš to u mňa. Ďakujem. Tu je všetko, čo mám. Pači? Ja si tu. Ďakujem. Ďakujem.